Dobrý deň. Reprezentačný tréner Slovenska v karate Rastislav Mráz získal pred 2 rokmi samurajský titul Kyoshi, čiže učiteľ samuraj. A na konci júla dosiahol ďalší obrovský úspech. V japonskom meste Kyoto mu bol udelený 7. dan. Tento vysoký technický stupeň bol okrem Japoncov historicky udelený len 6 ľuďom na svete. No a ja som veľmi rád, že Rastislava Mráza môžem privítať u nás štúdiu. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Takže na úvod, na vysvetlenie, čo 7. dan vôbec znamená. V karate máme 8 žiackych technických stupňov, tzv. Kyu, a 10 majstrovských danov. Vy ste dosiahli 7. dan. Ako ste sa vôbec prepracovali k tejto možnosti páskovať v Japonsku? Tak, táto cesta je opravdu veľmi zdĺhavá. Karate sa venujem 35 rokov a je to dennodenný tvrdý drill. Takže nie je to len nejaká príprava krátkeho úseku, nejakého časového úseku, ale vlastne je to celoživotné dielo. A pred 20 rokmi, keď sa zmenila doba u nás na Slovensku, tak zrazu aj naši tréneri, ktorí nás kedysi trénovali, už sa zaoberali inou činnosťou, tak mnohí sme zostali zrazu bez akéhosi vedenia trénerského. A ja som po tých 20 rokoch trénovania karate zvažoval. To bolo všetko, čo som sa vlastne v karate mal naučiť. Bol som pretekár za Československo, za Slovensko. A hovorím si, toto bolo asi všetko. A zrazu prišiel pred 19 rokmi jeden anglický majster na Slovenskom, Kyoshi Leo Lipinský, 8. dan. A začal som s ním trénovať. No začiatku som mu nejako veľmi nedôveroval, lebo začal meniť to moje karate. Čo sa týka aj základnej techniky, aj rôzneho iného poznania. Hovorím si, veď toľko rokov som trénoval karate a teraz to mám všetko zmeniť. Takže vzniklo medzi nami veľké priateľské puto, tak som s ním trénovával. No a presvedčil ma nakoniec, keď 2 roky po našom spoločnom tréningu priniesol na Slovensko najväčších japonských majstrov Goju-ryu, v skutočnosti jeho učiteľov. Vtedy som pochopil, vtedy som zistil, ako bolo správne zhodiť to svoje ego a v skutočnosti opravdu začať témer od znovu. Takže a takto vlastne začala celá tá spolupráca s tými japonskými majstrami, ktorá vyústila vlastne tentokrát v júli. Som 3 týždne strávil v Japonsku a dostal som tú šancu robiť skúšky na ten 7. dan. Skôr dnes sa dostaneme k tomu, ako tie skúšky samotné prebiehali. Pred nimi ešte predchádzala veľmi tvrdá príprava, tak nám približte, čo všetko ste museli absolvovať. Tak. Ako som hovoril, sú to roky driny. Pred 7 rokmi som robil v Japonsku na ostrove Shikoku v Takamatsu skúšky na 6. dan pred japonskou komisiou. Lebo totižto získať takýto vysoký technický stupeň v Japonsku, tak od 6. danu už musíte robiť priamo v Japonsku tie skúšky. Tak pred 7 rokmi som veľmi úspešne obstál na tom ostrove Shikoku a po 7 rokoch som dostal šancu na 7. dan. V Japonsku platí, na aký dan idete, toľko rokov sa musíte pripravovať a až potom tú šancu dostanete. Tak som sa 7 rokov pripravoval. Opravdu veľmi tvrdo som si určil teda ten cieľ po 7 rokoch, že do toho Japonska pôjdem. Medzi tým som bol už niekoľkokrát v Japonsku aj trénovať. Takže som sa 7 rokov pripravoval. No a samotné, takzvané to finále v Japonsku prebiehalo tak, že bývali sme na severe Japonska, v meste Omagari, kde žije môj majster Fujiwara, 8. dan Hanshi. Veľmi vysoko postavený v hierarchii japonských majstrov. A 10 dní sme sa pripravovali u ňoho. Sme trénovali aj 6 hodín denne, po obrovskej horúčave. A snažil sa pripraviť ma tak, aby som v tom Kyoto úspešne sa prezentoval. Takže sme dreli celý deň. To, keď tréning skončil, neznamenalo, že skončil tréning. To sme trénovali ešte individuálne, opravovali navzájom rôzne tie postupy. No a po 10 dňoch som šiel do Kyota, kde nás 2 dní trénovali práve tí najvyšší hierarchii z Japonskej federácie karate Gojukai majstri. Prvý deň sme trénovali 8 hodín. V horúčave obrovskej. U nich platí v Japonsku pravidlo, ako je vonku, tak je aj v dojo. Dojo je tá telocvičňa, ako my hovoríme. Hej. No a boli sme pod veľkým drobnohľadom tých majstrov. Lebo nielen samotné skúšky sú zaujímavé, ale aj to
to, čo vidia aj tie ostatné dni pred tými skúškami. No a tvrdo nás tí majstri testovali. Existuje v karate taká kata sanchin, to je majstrovská kata, ktorá využíva obrovské napätie v tele. A cvičíš sa od pasa nahý. A tí majstri chodili okolo nás a po trapezoch, po chrbáte, po nohách nás udierali hrozne a testovali našu stabilitu, našu energiu vnútornú. No takže sme boli ešte nakoniec aj dobití. No a potom prišlo samotný deň teda tých skúšok. My máme pripravené aj fotografie z vášho pobytu v Japonsku. Myslím, že by sme si ich mohli pomaličky pustiť. Tam je zachytený celý ten váš pobyt. Tu sa pozeráme na tradičnú japonskú záhradu. Takže prípadne si ich môžeme okomentovať. Ale poďme na, ako prebiehalo samotné skúšanie, v čom spočívalo, čo všetko bolo potrebné ukázať a dokázať. Tak keď nadišiel môj deň na skúšky na 7. dan, tak som vstúpil do toho dojo a teraz som videl 16 Japoncov išlo robiť tiež skúšky na 7. dan. Ale boli tam medzi nimi doslovne aj starí matadori, viac ako 65 rokov. Neexistuje v Japonsku získať technický stupeň len nejako čestný, že vám to niekto udelí. Tam si to opravdu musíte všetko, ako sa hovorí, poriadne odmakať. A jeden Američan a ja. To znamená, 18 ľudí nás robilo skúšky na 7. dan. Ja keď som zbadal tých Japoncov, človek má stále dojem, že keď nie je Japonec, tak nemôže ovládať až takto ich národné bojové umenie. A keď som zbadal tých Japoncov, tak si hovorím, preboha, čo tu hľadám? Ako to dopadne? No a vstúpila skúšobná komisia a skúšobná komisia sa skladala zo 17 majstrov. Medzi nimi bol aj prezident Japonskej federácie karate Eizo Ujita, Akira Shiomi, 9. dan, majster Mayama, 9. dan. No a rozdelili nás do dvojíc, každý sme mali také svoje číslo, rozdelili nás do dvojíc a po dvojiciach sme sa prezentovali pre tou skúšobnou komisiou. Tak a ja som dostal jedného Japonca, v skutočnosti veľmi dobrého, hej. Tak sme najprv cvičili tú kata sanchin, tú tzv. Tvrdý čikung kata vo dvojici. Potom prešli ďalší ostatní, potom išlo ďalšie kolo. Kata tensho, to je také na princípe yin-yang, takisto taká energeticky silná kata. Zase sme to odcvičili. No a tretia bola kata kururumfa. A tam už sme sa prezentovali každý solo. No a tak som to odcvičil, odcvičili to všetci ostatní, potom sme sa uklonili komisii a odišli sme preč. Nikto nevedel výsledok. Tam sa vlastne ani výsledok nedozviete. Ale mali sme to šťastie, že v skúšobnej komisii bol práve ten môj majster Fujiwara. Takže sme odišli z toho dojo, vrátili sme sa na hotel, už teda vyčerpaní a v skutočnosti aj už pokojní, že už je po tom všetkom, už je po tom týraní. A večer neskoro prišiel majster Fujiwara na hotel a teraz sme si sadli a hovorí, boli tam aj ľudia, ktorí robili aj na 6. dan, na 7. dan, aj na 8. dan. A hovorí, tí, čo sme boli nejaponci, myslím, hej? A hovorí, tak ty si neurobil, ani ty si neurobil, ani ty si neurobil. Jednému, čo urobil na 6. dan, hovorí, áno, v pohode. A mne hovorí po anglicky, oni ma volajú Popaj. Mi dali Japonci pred rokmi takúto prezývku. Z akého dôvodu? Z akého dôvodu? Lebo pred rokmi, keď ma začali spoznávať japonskí majstri, tak bolo potrebné na rôznych skúškach a seminároch robiť kumite, teda ten zápas. Ale to nie je športový zápas, tak aký ho poznáme. To je doslovne ako... To je tvrdovka, hej? Doslovne taký ako street fighting. Mm-hmm. No a mne vždycky vyberali takých silných súperov. No a mne sa podarilo tých súperov likvidovať. Ja som im pripadal ako Pepek námorník. Že proste to všetko tam vyzametám, hej. No a majster Fujiwara mi hovorí, že Popaj, you pass. Ja som v tom okamžiku nedokázal ten význam toho slova v angličtine, čo to je pas. Mňa hneď napadlo, že pase, akože nič. Hej. A Fujiwara sensei došiel ku mne, ma ovinul a hovorí, fantastické. A ja som myslel, že vyskočím z kože, lebo
pri tých 18 ľuďoch, čo sme robili skúšky, hovorím, to nie je možné. A nakoniec som sa dozvedel, že 13 Japonci neurobili, ani ten Američan neurobil. Takže urobili akorát ja a 3 Japonci. A tu vidíme aj výsledok. Ja by som to takto trošku naklopil. Možno to kamera zachytí. To je certifikát, ktorý ste teda dostali, v japončine samozrejme. Môžete v stručnosti povedať, že čo tam je asi napísané? Tak, toto je certifikát, samurajský titul Kyoshi. Pred 2 rokmi mi bol tento titul udelený a je iba 5 majstrov vo svete, nie Japoncov, ktorí tento titul od Japonskej federácie Karate Gojukai dostali udelený. Stručne zhrnuté, je tam napísané celojaponský zväz karate Goju-ryu, podpísaný prezident Japonskej federácie karate Eizo Ujita udeluje Rastislavovi Mrázovi, narodený tak a tak, v tom a v tom roku, titul samurajský Kyoshi, čo znamená učiteľ samuraj. Máme už len asi niekoľko minutiek. Povedzme si ešte rozdiel, aký je karate v Japonsku a hlavne vnímanie karate v Japonsku. Samozrejme, bojové umenia sú tam veľmi populárne, až tradičnou záležitosťou. A na Slovensku u nás sa to zameriava predovšetkým na ten šport. Vy ste sám reprezentačný tréner športových karatistov, ale tam je to viacej asi o tom duchovne, o tej etike, tak v krátkosti, že či vám toto niečo dalo toho vnútorného vnímania karate? Tak, ja už dlhé roky nevnímam karate čisto ako športovú záležitosť. Nie je to klišé, keď poviem, že je to vážny životný štýl. A ja to pociťujem u seba ako takú misionárskú povinnosť, keď som dostal takúto možnosť celé roky trénovať pod najväčšími japonskými majstrami Goju-ryu, aj toto odovzdávať. Samozrejme, ako reprezentačný tréner seniorky, tam sa nedá odovzdať to vnútro, to duchovno, až do takej miery, ako to ja vlastne absorbujem od mojich majstrov. Takže na Slovensku áno, športové karate to je číslo 1, lebo ešte stále sme naučení hodnotiť človeka podľa nejakého výsledku a proste potom k nemu vzhliadame. Ale v skutočnosti karate je úplne o niečom inom. Karate vás veľmi, veľmi cibrí a vytvára aj vaše vedomie, aj vaše vnútro, aj váš postoj k životu, aj postoj k ľuďom. A aj Japonci majú svojich športových karatistov, a taktiež veľmi dobrých, ale toto tzv. Tradičné v týchto školách, ktoré tam ja chodím, tak tam je to zase doslovne o tej životnej ceste toho do. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa vám naďalej osobne darí, či už v dosiahnutí možno 8. danu a ďalej, ale aj v pozícii reprezentačného trénera. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Našim hostom bol Rastislav Mráz, karatista.